čiže mám tu takýto krásny dotlačený, neviem, počkať, jak sa to volá? Priesadky, alebo neviem proste, jak sa to volá. Mám to tu krásne vytlačené. Tlačil som to z klasického peláčka. Tlačilo sa to presne 6,32 hodín a spotrebovalo to 157 gramov filamentu. Dám potvrdiť a máme hotovo. Už to iba trochu ofúknem. No, čiže už to tu mám takto krásne, podpery som dal preč, tie môžem zahodiť a idem si to teda poskladať. Skoro by som zabudol, ešte tu je jedna podpera. Tu odstránim. OK, paráda, už to mám poskladané vlastne na takomto princípe, dám sem vlastne toto, takto a vlastne sem do tohto si dám takéto tieto priesadky, možno si ľubovoľnej farby vytlačiť. Zatiaľ mám iba 2, ale hneď si idem dať tlačiť ďalšie, pretože sa mi to už nezmestilo na podložku. Čiže mám to zatiaľ takto. Teda, ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like. Ak nepáčilo, tiež like. Extrémne vám potešil odber. A uvidíme sa možno pri videjku, kde budem do tohto niečo sadiť. Tak čus!